Pochválený buď Ježiš Kristus. Drahí bratia a sestry, začneme o chvíľočku duchovnú obnovu dospelých. Programom bude vzývanie Ducha Svätého. Aj tie modlitbové listy vám tak môžu vás prevádzať v tejto modlitbe. Prvý krok je vzývanie Ducha Svätého, bez ktorého by nebola žiadna naša modlitba, žiadne naše rozjímanie, ani duchovná obnova, ale bolo by to len také naše rozmýšľanie, točenie sa okolo seba, nejaké rozumkovanie. Ale my chceme a veríme, že Boží duch je mocný a že nás najlepšie vie pripraviť na blížiace sa sviatky Vianoc, aby sme ich prežili s čo najväčším duchovným úžitkom. Preto aj počas obnovy, počas týchto chvíľ často vzývajte Ducha Svätého, proste ho. Druhým krokom bude načúvanie Božiemu slovu, ktoré bude svietiť do našich životov, že sa blížime k sviatkom Vianoc. Božie slovo, ktoré bude zaznievať, bude z Lukáša, bude hovoriť o dejinách spásy práve z pohľadu Vianoc. Tretí krok bude počúvanie slova, Božieho slova, ktoré bude osvetlené slovami pápeža Františka cez jeho apoštolský list Admirabile Signum o význame a dôležitosti betlehemských jaslí. Môžem povedať, že aj celá téma dnešnej duchovnej obnovy bude zameraná na jasle, na Betlehem. A potom štvrtý krok, to už bude v tom tichu, v tej adorácii, zhruba od tej 5:30 do 6:30, kde vás chceme pozvať, modliť sa s Božím slovom, aj s tým, čo zaznelo, spája to s našim životom. Keď sa človek hodí do vody, na chvíľu sa nadýchne, potom sa znova ponorí. A my sme pozvaní sa nadýchnuť Božieho slova a znova sa tak ponoriť do tej Božej prítomnosti, do toho nášho života, tak spájať modlitbu s Božím slovom, s tým, čo žijeme, aby sme tak každý počas týchto chvíľ sa dokázali aj stretnúť s Pánom, okriať cez toto stretnutie, aj dokázať tak zachytiť, čomu nás pozýva. Tak ten štvrtý krok bude práve také počúvanie nášho srdca, Božieho hlasu v nás. Kto bude chcieť pristúpiť aj k sviatosti zmierenia, ktorú chceme tak sláviť, má túto možnosť. Don Cyril bude spovedať tejto spovednici, Don Peter Bicák v tej zadnej. Ja budem tu v tejto miestnosti, na ktorej bude na záver aj Agape. A Don Peter Božko, ktorý bude aj slúžiť svätú omšu, bude tu zakrestí. O 6:30 by sme chceli sláviť Eucharistiu a potom o 7:00 ste všetci srdečne pozvaní na chvíľočku na také agape, stretnúť sa, porozprávať. Kto by chcel ísť na potom toaletu, tak nech prejde týmito dverami zo zádu, keďže sa bude spovedať v týchto dvoch miestnostiach. Je to otvorené, takže len tak zadu poznáte. Môžeme sa postaviť, budeme vzývať Ducha Svätého. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Príď, Duchu Svätý, naplň srdcia svojich veriacich a zapáľ v nás oheň svojej lásky. Zošli svojho ducha a všetko bude stvorené a obnovíš tvárno zeme. Modlíme sa. Duch, ktorý prebýva v našich srdciach, nech hovorí z našej modlitby. Nech nás vedie v dialógu s Tebou, Otče, odkrývať bohatstvo Tvojej lásky a nech svojou milosťou pretvorí náš život skrze Krista, nášho Pána. Z Evanjelia podľa Lukáša. V tých dňoch vyšiel rozkaz od cisára Augusta vykonať súpis ľudu po celom svete. Tento prvý súpis sa konal, keď Sýrius spravoval Quirinius a všetci šli dať sa zapísať, každý do svojho mesta. Vybral sa Jozef z galilejského mesta Nazareta do Judei, do Dávidovho mesta, ktoré sa volá Betlehem, lebo pochádzal z Dávidovho domu a rodu, aby sa dal zapísať s Máriou, svojou manželkou, ktorá bola v požehnanom stave. Kým tam boli, nadišiel jej čas pôrodu i porodila svojho prvorodeného syna. Zavinula ho do plienok a uložila do jasiel, lebo pre nich nebolo miesta v hostinci. V
tom istom kraji boli pastieri, ktorí v noci bdeli a strážili svoje stádo. Tu zastal pri nich Pánov anjel a ožiarila ich Pánova sláva. Zmocnil sa ich veľký strach, ale anjel im povedal: Nebojte sa. Zvestujem vám veľkú radosť, ktorá bude patriť všetkým ľuďom. Dnes sa vám v Dávidovom meste narodil Spasiteľ Kristus Pán. A toto vám bude znamením. Nájdete dieťatko zavinuté do plienok a uložené v jasliach. A hneď sa k anjelovi pripojilo množstvo nebeských zástupov, zvelebovali Boha a hovorili: Sláva Bohu na výsostiach a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Keď anjeli odišli od nich do neba, pastieri si povedali: Poďme teda do Betlehema a pozrime, čo sa stalo, ako nám oznámil Pán. Poponáhľali sa a našli Máriu a Jozefa i dieťa uložené v jasliach. Keď ich videli, vyrozprávali, čo im bolo povedané o tomto dieťati. A všetci, ktorí to počuli, divili sa nad tým, čo im pastieri rozprávali. Ale Mária zachovávala všetky tieto slová vo svojom srdci a premýšľala o nich. Pastieri sa potom vrátili a oslavovali a chválili Boha za všetko, čo počuli a videli, ako im bolo povedané. Počuli sme slovo Pánovo. Tých pár bodov, ktoré tam vidíte v 3. kroku, môžem povedať taký sumár toho apoštolského listu pápeža Františka Admirabile Signum o význame a dôležitosti betlehemských jaslí. Môžem vám potom poslúžiť v modlitbe. Ja sa pokúsim vypichnúť z tohto nedlhého listu, zhruba na 4 A4 sa vmestí. Dokonca si ho potom aj doma môžete, som vám tu nechal aj taký QR kód, vie si to odfotí a sa mu hneď vyskočí mu ten list, alebo si podľa toho názvu ho viete na internete presne nájsť. Je veľmi pekný a môže nám skutočne pomôcť sa dobre pripraviť a hlbšie prežiť Vianočné sviatky. Chcel by som tak výjsť z takej reality, ktorú žijeme. Myslím, že nie je náhodou, že aj na našom Dubnickom námestí nám vznikol vyrezávaný Betlehem. Koľko ľudí už okolo neho prešlo a koľko aj prejde. Mnohí zo zvedavosti, viacerí sa odfotia, mnohí budú obdivovať krásu rezbárskeho remesla. Ale my, kresťania, okolo Betlehema alebo jasiel by sme nemali len prejsť tak, ako okolo len umeleckého diela. Nemali by sme okolo nich prejsť len ako okolo miesta nejakého záujmu. Ale mali by sme, a sme pozvaní, pozerať tak hĺbšie. A dnešná obnova nám slúži a chce pomôcť, aby sme pri pohľade na Betlehem, či v kostole, doma, na námestí, dokázali zachytiť hlbší zmysel a význam toho, čo tajomstvo Vianoc pred nami, môžeme povedať tak, otvára. Pápež František vo svojom apoštolskom liste o betlehemských jasliach hovorí, že sú živým evanjeliom, ktoré vystupujú zo strán Svätého písma. A že keď kontemplujeme Vianočný príbeh, sme pozvaní vydať sa na duchovnú púť. To znamená nie len povrchne pozerať hlboko, kontemplovať. Vieme, že je to pozerať na všetko v našom živote tými Božími očami, v Božom svetle, vo svetle Ducha Svätého. A objaviť hlbší význam a zmysel vecí, len ako sa nám na prvý pohľad zdajú. A teda vydať sa na duchovnú púť, priťahovaný pokorou Boha. Pozerať na Betlehem znamená kráčať. Duchovná púť. Priťahovaný pokorou Boha, ktorý sa stal človekom, aby sa stretol s každým mužom a ženou. Prichádzame na to, že jeho láska k nám je taká veľká,
že sa stal jedným z nás, aby sme sa my mohli zjednotiť s ním. Drahí bratia a sestry, toto je cieľ Vianoc. Možno toľkokrát to už počujeme pri modlitbe, pri sviatostiach sa zjednocujeme s Bohom. Možno niekedy si zabudáme uvedomiť, že to naše stretnutie s Bohom je zjednotiť sa s ním. Tieto Vianoce nám ponúkajú možnosť prežiť to o čosi hlbšie. Týmto listom, hovorí pápež, chcem podporiť krásnu rodinnú tradíciu prípravy betlehemských jaslí v dňoch pred Vianocami. Ako deti sa od našich rodičov a starých rodičov učíme odovzdávať túto radostnú tradíciu. Zvyk nikdy nestratíme a všade tam, odkiaľ sa vytratil, môže byť znovu objavený a oživený. Hovorí pápež František, že sme pozvaní tento náboženský zvyk opäť prežívať hlbšie, objaviť hlbší zmysel. Častokrát aj my, kresťania, máme kopec zvykov a tradícií, ktoré sa vyprázdnili, stratili hĺbku a zmysel. Zoberte už len znak kríža. Koľkokrát ho robíme a niekedy možno si ani neuvedomíme tú hĺbku toho, čo znamená. Pôvod vianočných jaslí nachádzame v evanjeliách, ako sme to počuli, aj v úryvku z evanjelia podľa Lukáša. Je dôležité, aj také pekné si uvedomiť, že Ježiš bol uložený do jasieľ. V taliančine označované tieto jasle ako presépe, il presépe, z latinského presépium, čo znamená tieto jasle. A čo toto jasle sú? Keď prišiel Boh na tento svet, bol uložený na miesto, z ktorého sa krmia zvieratá. Svätý Augustín spolu s ďalšími cirkevnými otcami túto symboliku opíšu takto. Položený do jasiel, krmidla, stal sa našou potravou. Už tu by sme mohli pri tom ostať a rozjímať nad tým. Boh, ktorý bol položený do miesta, kde sa je, aby sa stal pokrmom pre nás. Vráťme sa k počiatkom vianočných jaslí. Rozvíja v liste ďalej pápež František. Vieme, že pôvod betlehemských jaslí, takto znázorňovať vianočnú atmosféru a udalosti vtelenia a narodenia, pochádzajú od svätého Františka, ktorý v malom meste Greccio sa zastavil po tom, čo išiel z Ríma, kde mu 29. novembra 1223 schválili regulu pápež Honorius III. A František, ktorý prichádza na toto miesto, má v sebe spomienku, hovorí sa, že na baziliku Santa Maria Maggiore, kde sa zobrazuje narodenie Ježiša. Potom asi uchovával aj podľa starobilej tradície aj spomienku na Betlehem. A františkánske pramene opisujú, čo sa vtedy stalo v Grécku. 15 dní pred Vianocami požiadal František jedného z miestnych mužov, ktorý sa volal Ján, aby mu pomohol uskutočniť sen, oživiť spomienku dieťaťa, ktoré sa narodilo v Betleheme. Uvidieť natoľko, nakoľko je to len možné, telesnými očami, to nepohodlie jeho detských potrieb, to, ako ležal v jasliach a to, ako v blízkosti vola a osla, čo stáli pri ňom, bol položený na posteľ zo sena. A cieľom svätého Františka bolo tak viac hlbšie, možno aj tak hmatateľnejšie, pomôcť ľuďom si predstaviť túto scénu Vianoc, by mohla viac pôsobiť. Lebo človek, keď nevidí, povedať danú udalosť, nevie si ju možno predstaviť, ťažko prenikne do jej hĺbky a zmyslu. A potom 25. decembra, o 2 týždne neskôr, spolu s ľuďmi z miestnych usadlostí, ktorí doniesli kvety, fakle na osvetlenie tej svätej noci, a keď dorazil František, našiel jasle naplnené sénom,
Takisto boli tam všetko to vôľ, osol. Všetci, čo tam boli, zažili novú a neopísateľnú radosť v priebehu vianočného výjavu. Kňaz potom slávnostne celebroval Eucharistiu nad jasľami a poukázal tak na spojenie medzi vtelením Božieho Syna a Eucharistiou. V Gréču neboli žiadne sochy. Scénou betlehemských jaslí spolu inscenovali a prežili všetci, čo tam boli. Takto sa začala naša tradícia. Na Vianoce v roku 1223 od betlehemských jaslí všetci odchádzali domov s radosťou. Možno toľko v krátkosti aj k tej histórii Betlehema, jaslí, zobrazovať ich. S jednoduchosťou tohto obrazu svätý František vykonal veľké dielo evangelizácie. Aj dnes sa ponúka jednoduchý, ale autentický spôsob, ako zobraziť krásu našej viery. Naozaj miesto, kde sa odohrala prvá jasličková scénka, vyjadruje a vzbudzuje tieto pocity. Gréčo sa stalo útočiskom pre dušu. Pápež ďalej pokračuje s otázkou, prečo vianočné jasle vyvolávajú taký údiv a prečo sa nás tak hlboko dotýkajú? Hovorí preto, že ukazujú nežnú Božiu lásku. Tiež koľkokrát sme o tom počuli. Znova tak preniknúť hlbšie, čo to znamená? Že stvoriteľ vesmíru sa znížil, aby pozdvihol našu maličkosť. Dar života v celom svojom tajomstve sa stáva ešte obdivhodnejší, keď si uvedomíme, že Syn Panny Márie je prameňom aj pokrmom všetkého života. Keď v našich domoch staviame vianočné jasle, pomáha nám to nanovo prežiť históriu toho, čo sa stalo v Betleheme. Dotýka sa našich srdc a dáva nám vstúpiť do dejín spásy ako súčasníkom udalostí, ktorá je živá a skutočná. Keď v našich domovoch staviame vianočné jasle, táto scéna Betlehema pozýva cítiť a dotýkať sa tej chudoby, ktorú Boží Syn vzal na seba pri vtelení. Cítiť a dotýkať sa chudoby. Aby sme ho nasledovali na ceste poníženosti, chudoby a seba záporu, ktorá vedie od jaslí v Betleheme až na kríž. Dotýkať sa chudoby. Pápež ďalej pokračuje, teraz by som rád sa zamyslel nad rozličnými prvkami betlehemských jaslí. Začína pozadím hviezdami posiatého neba, ponoreného do tmy a ticha noci. Znázorňuje to nielen kvôli vernosti rozprávaniu evanjelií, ale aj pre jeho symbolickú hodnotu. Môžeme pomyslieť na všetky tie chvíle v našich životoch, keď sme zažili temnotu noci. Avšak ani vtedy nás Boh neopúšťa, ale je tu, aby odpovedal na kľúčové otázky o zmysle života. Pozadie hviezdami posiatého neba v Betleheme nám pripomína naše noci, naše rôzne otázniky, ktoré prežívame v našich životoch, o našej identite, o zmysle, o tom, kam kráčať, prečo trpím, prečo zomriem. Boh sa stal človekom, aby odpovedal na tieto otázky. Jeho blízkosť prináša svetlo tam, kde je tma a ukazuje cestu tým, čo bývajú v tôni smrti. Ďalej hovorí, že krajina, ktorá je súčasťou betlehemských jaslí, si tiež zaslúži pozornosť. Často sú v nej aj ruiny starých domov alebo budov, ktoré sa v niektorých prípadoch nahrádzajú betlehemskú jaskyňu a stávajú sa domovom pre svätú rodinu. Tie ruiny starých domov či budov v niektorých Betlehemoch nahrádzajú jaskyňu, odkazujú na zlatú legendu Jakuba
de Voragine, podľa ktorej sa chrám mieru v Ríme zrúti, keď Panna porodí a sú znakom padlého ľudstva. No práve v nich Ježiš ukazuje, že je novosťou, ktorá uzdravuje, obnovuje a znovu buduje svet i náš život do pôvodnej krásy. Vidíte, ako môžeme vnímať ruiny v Betleheme. Ďalej sú to vrchy, nejaké potôčiky, ovce a pastieri. Aj keď tak robíme, že ich vkladáme do tých našich Betlehemov, pripomína nám to, čo predpovedali proroci. Že všetko stvorenie sa teší z príchodu Mesiáša. Anjeli a hviezda sú znakom toho, že aj my sme pozvaní vybrať sa do jaskyne a uctiť si Pána. To je tá duchovná cesta, ktorú sme pozvaní urobiť. Ako to počúvame v evanjeliách, poďme teda do Betlehema a pozrime, čo sa tam stalo. Ako nám to oznámil Pán. Z týchto jednoduchých slov sa nám vynára krásne poučenie. Na rozdiel od množstva iných ľudí, zaujatých mnohými vecami, pastieri sa stávajú prvými, ktorí uvidia najdôležitejšiu skutočnosť zo všetkých. Dar spásy. V množstve starostí nám pastieri v našom živote ukazujú, aby sme sa aj my na Vianoce nestratili v nepodstatných veciach, ale aby sme zachytili podstatu. Pastieri sú takýmito veľkými učiteľmi Vianoc pre nás. Práve oni, ponížení a chudobní, vítajú udalosť vtelenia. Ďalej sú to žobráci a iní, ktorých niekedy vkladáme do našich Betlehemov, ktorí poznajú len bohatstvo srdca. Zajímavé, žobráci, iní chudobní, ktorí poznajú len bohatstvo srdca. Oni tiež majú právo prísť bližšie k dieťaťu Ježišovi. Nik ich nemôže vyhnať alebo poslať preč od kolísky, takej provizornej. Chudobní sa tu cítia celkom ako doma. Naozaj, chudobní sú privilegovanou súčasťou tohto tajomstva. Často sú tými prvými, ktorí spoznajú Božiu prítomnosť v našom svete. Myslím, že to je také františkovské. Chudobní, ktorí sú citliví na tie dôležité veci, ktorí sú pre nás učiteľmi. Prítomnosť chudobných a ponížených v betlémskych jasliach nám pripomína, že Boh sa stal človekom kvôli tým, ktorí najviac pociťujú potrebu jeho lásky, ktorí ho prosia, aby sa k ním priblížil. A to nám pripomína aj tú rastúcu túžbu, ktorá by mala sa zväčšovať, ako rastie svetlo v advente v našich srdciach. To je cieľom adventu. My vieme, ako prebiehajú Vianoce. Liturgický rok nie je na to, aby nám to pripomenul historicky, alebo že sme zabudli, že Ježiško sa narodil, že Boh prišiel v tele. Ale chcú prehlbiť túžbu v našom srdci po Bohu, aby sme ho opäť na novo stretli a s ním jeho spásu. Boh prichádza pre toho, kto ho potrebuje, kto ho úprimne čaká, túžobne ho očakáva. Svet, ako hovorí aj pápežský kazateľ v prvej adventnej kázni, nám pripomína, že svet a aj cirkev ako keby zabudli čakať, sa unavili v čakaní. Sme pozvaní obnoviť čakanie na nášho Pána. Ďalej, betlémske jasle nás jasne učia, že sa nemôžeme nechať oklamať bohatstvom a prchavými sľubmi šťastia. V pozadí Betlehemov vidíme častokrát aj Herodesov palác, zatvorený a hluchý k radostnej zvesti. My nás chce ten Herodesov palác vždy tak vyburcovať. My sme boli zatvorení, hluchí. Narodením v jasliach sám Boh začína jedinú skutočnú revolúciu, vraví pápež František. Revolúciu lásky, revolúciu nežnosti.
doplňa ďalšie postavy z Betlehema. Deti, ale aj dospelí často s radosťou pridávajú do betlémskych jaslí iné postavy, ktoré nemajú žiadnu zrejmú spojitosť s rozprávaním evanjelia. Od pastiera po kováča, od pekára po hudobníkov, od žien, ktoré nosia džbány vody, po deti, ktoré sa hrajú. Toto všetko rozpráva o každodennej svetosti. O radosti z robenia obyčajných vecí neobyčajným spôsobom, ktorý sa rodí vždy vtedy, keď s nami Ježiš zdieľa svoj božský život. Postupne prichádzame k jaskyni, kde sa nachádza Mária, Jozef. Mária je matka, ktorá kontempluje svoje dieťa a ukazuje ho všetkým návštevníkom. Postava Márie nás vedie k uvažovaniu nad veľkým tajomstvom, ktoré túto mladú ženu obklopilo, keď Boh zaklopal na dvere jej nepoškvrneného srdca. Mária odpovedala v úplnej poslušnosti. A môžeme kontemplovať to. Áno, poslušnosť Božiemu volaniu, Božiemu slovu. Hľa, služobnica Pána, nech sa mi stane podľa tvojho slova. Tieto slova, toto tajomstvo Márie nám všetkým ukazujú, ako sa zrieknúť seba samých vo viere v Božiu vôľu. Ako každá postava, čo si hovorí nám osobne. Niečomu nás učí, niečomu nás pozýva, vychováva. Mária pozýva každého, aby poslúchol jeho slovo a podľa neho aj žil. Aby ho vtelil. Aby sa slovo, ktoré počúvame, stalo skutočnosťou, realitou v našom živote. Aby sa v istom zmysle aj v nás Boh mohol nanovo narodiť. Práve cez slovo, ktoré je hlboko počúvané, prijaté, ktoré sa môže uskutočniť v nás. Takto môžeme kontemplovať nad postavou Márie. Po Máriinom boku, ako ochránca dieťaťa jeho matky, stojí svätý Jozef. Je strážcom, ktorý neúnavne chráni svoju rodinu. Varoval ho Boh pred Herodesovou hrozbou, nezaváhal, vyrazil, utiekol do Egypta. A keď nebezpečenstvo pominulo, priviedol rodinu naspäť do Nazareta. Jozef uchovával vo svojom srdci veľké tajomstvo obklopujúce Ježiša a Máriu, jeho nevestu. Ako človek spravodlivý zveroval sa vždy do Božej vôle a podľa nej aj žil. Jozef nás učí, ako strážca tajomstva, muž tícha, že dôvera otvára priestor zázrakom. On, ktorý sa vždy zveroval do Božej vôle a podľa nej žil, nás učí, že ticho nie je prázdne, ale plné Boha. Keď na Vianoce vložíme, tak slávnostne sa to snažíme, pri polnočných svätých homšiach, vložiť dieťatko do jasiel, dieťa Ježiša do jasiel, Betlehem zrazu ožije. Boh sa zjavuje ako dieťa, ktoré môžeme zobrať do rúk. Pod slabosťou a krehkosťou ukrýva svoju moc, ktorá tvorí a premieňa všetky veci. Zdá sa to nemožné, a predsa je to tak. V Ježišovi bol Boh dieťaťom a týmto spôsobom chcel odhaliť veľkosť svojej lásky, úsmevom a otvorením náručia pre všetkých. Betlémske jasle cez dieťa Ježiša nás pozývajú stať sa jeho učeníkmi, aby sme objavili pravý zmysel života, že Boh sa stal človekom, aby sa človek mohol stať Bohom, aby sa mohol stať Božím synom a dcérou, aby sa mohol stať ešte viac Božím. Môžeme povedať, že aj ľudskejším, lebo hriechom človek stratil to, že prestal žiť, môžeme povedať, tým večným Božím životom, stratil aj v istom zmysle svoju ľudskosť cez tú dramatickosť narušenia všetkých vzťahov. Keď sa človek stáva viac Božím, pre Božie vtelenie, narodenie, stáva sa aj viac ľudským.
Keď vidíme žiarivé oči mladého páru, ktorý pozerá na svoje novonarodené dieťa, môžeme pochopiť pocity Márie a Jozefa, ktorí keď pozerali na dieťa, cítili Božiu prítomnosť vo svojich životoch. Pozerať na Ježiša a cítiť viac Božiu prítomnosť. Zjavil sa život, hovorí apoštol Ján vo svojom prvom liste. Týmito slovami zahŕňa tajomstvo vtelenia. Jasle nám umožňujú, aby sme videli a dotkli sa tejto jedinečnej a s ničím neporovnateľnej udalosti, ktorá zmenila kurz dejín. Takže odvtedy rátame čas buď pred alebo po narodení Krista. Božie cesty sú ohromujúce, lebo sa zdá nemožné, že by sa mal vzdať svojej slávy a stať sa človekom. Sme si už veľmi na to zvykli, nie? Boh sa stal človekom, ako jeden z nás. Na naše veľké prekvapenie vidíme, že Boh robí presne to, čo robíme my. Spí, prijíma mlieko od svojej matky, plače a hrá sa ako každé iné dieťa, píše pápež František. Ako vždy, Boh nás privádza do údivu. Je nepredvídateľný. Neustále robí to, čo my najmenej očakávame. Betlehemské jasle ukazujú Boha, ako prišiel na náš svet, ale zároveň nás privádza k uvažovaniu nad tým, ako je náš život súčasťou samotného života Boha. Pozýva nás stať sa jeho učeníkmi a tým pádom dosiahnuť najpodstatnejší zmysel nášho života. Betlehem, jasle nás pozývajú k úžasu, k údivu. Neprestať žasnúť, čo Boh urobil pre každého z nás. A keď sa blíži sviatok zjavenia Pána, vkladáme do vianočných jaslí postavy troch kráľov. Múdrcov od východu vyrážajú do Betlehema, aby našli Ježiša a ponúkli mu svoje dary. Tieto dary majú alegorický význam. Zlato vzdáva úctu kráľovskému majestátu Ježiša. Kadidlo vyjadruje úctu jeho božstvu a mirha jeho posvätnej ľudskosti, ktorá mala zakúsiť smrť a pochovanie. Mudrci sú obrazom nepokojných srdc, ktoré hľadajú pravdu. Pripomínajú, že kto hľadá svetlo, nájde ho. I to, že každý z nás je povolaný prinášať dobrú zvesť všetkým. Svedčiť našimi praktickými skutkami milosrdenstva o radosti poznania Ježiša a jeho lásky. Mudrci nás učia i to, že ľudia môžu prísť ku Kristovi po veľmi dlhej ceste. A že cesta každého z nás, našich blízkych Ježišovi, môže byť častokrát rôzna. Keď stojíme pred vianočnými jasľami, pripomína nám to čas, keď sme boli deťmi, vraví pápež František. Uvedomujeme si vzácny dar, ktorý sme dostali od tých, čo nám odovzdali vieru. Zároveň nám to pripomína našu povinnosť podeliť sa o tú istú skúsenosť s našimi deťmi a vnúčatami. Nezáleží na tom, ako je scéna narodenia naranžovaná. Môže byť vždy tá istá, alebo sa môže každý rok aj meniť v našich domovoch. Záleží na tom, aby prehovorila do našich životov. Aby prehovorila. Betlehem a jasle chcú prehovoriť do toho, čo žijeme. Nech sú kdekoľvek, nech majú akúkoľvek formu, nech sú urobené z hociakého materiálu, vianočné jasličky nám hovoria o láske Boha, toho Boha, ktorý sa stal človekom, aby nám dal vedieť, aký je blízky každému mužovi, žene a dieťaťu, bez ohľadu na ich situáciu. Svet prežíva nepokoj, neistotu, polarizáciu. Jasličky pripomínajú, že Boh vstupuje do našej súčasnosti ako svetlo, ktoré tma nepohltí.
Betlehem je výkrik lásky uprostred tmy sveta. Jasličky sú znamením nádeje v časoch strachu. Dieťaťu v jasliach nič nechýba, lebo je v náruči lásky. V Betleheme začína nový svet. Svet ľudí, ktorí sa nechajú viesť láskou. Keď rodina doma postaví Betlehem, vytvára priestor pre modlitbu, ticho a dialog. Skúsme to v našich rodinách počas týchto vianočných sviatkoch prežívať. Zastavme sa tak ako v advente pri adventnom venci, počas vianočného obdobia v tichosti, v modlitbe. V rodinách spolu s Bohom pred jeho tajomstvom narodenia. Dom bez Betlehema je ako dom bez okna. Chýba mu svetlo. Pred jasličkami sa učíme pokoju, ktorý svet nedáva. Betlehem pripomína, že Boh môže vstúpiť do každého domu, aj do každého srdca. V jasličkách nehľadíme iba na minulosť, ale objavujeme aj našu budúcnosť. Betlehem je tiché evanjelium, ktoré hovorí jasnejšie než mnohé homílie. Učí nás, že Boh prichádza nenápadne, v jednoduchosti, aby každému otvoril cestu k sebe. Boh sa stal dieťaťom, aby nikto nemohol povedať, že je ďaleko.